Hľadáte ideálny štart do života pre vaše šteniatko? Pike's Junior Mix je špeciálne navrhnutá barf zmes, ktorá rešpektuje potreby rastúceho organizmu všetkých plemien. Táto vyvážená kombinácia spája kvalitné hovädzie mäso, zelené držky, hovädzí žalúdok a telacie chrupavky. Hovädzia svalovina a zdravé tuky dodávajú šteniaťu potrebnú energiu pre hravosť a zdravý rast. Telacie chrupavky sú zasa prirodzeným zdrojom kolagénu a minerálov, ktoré sú kľúčové pre správny vývoj kosti a kĺbov v tomto dôležitom období. Zelené držky navyše podporujú imunitný systém a zdravú črevnú mikroflóru vďaka obsahu enzymov a probiotík. Vďaka svojej jemnej konzistencii je Junior Mix ľahko stráviteľný aj pre najmenšie plemená alebo šteniatka s citlivým brúškom. Šteniatkám podávajte denne 5 až 8 % z ich telesnej hmotnosti, ideálne v 3 až 4 menších porciách. Podávajte surové po rozmrazení pri izbovej teplote a nezabúdajte na hygienu po manipulácii s mäsom. Piper's Treats, správna cesta k zdravému krmeniu,